Syn môj, už čoskoro sa blíži moja smrť. Chod na lov a priprav mi moje najobľúbenejšie jedlo a ja ťa za to požehnám. Dobre, otec, urobím tak, ako si mi prikázal. Čo chvíľa a som naspäť. Jakub, tvoj otec dnes chce požehnať tvojmu bratovi potom, ako mu navarí jeho obľúbené jedlo. Musíme vymyslieť, ako oklamať tvojho otca. Ty si zaslúžiš požehnanie viac ako tvoj brat. Prines mi dve kozliatka. Ja navarím skôr ako Ezau. Potom to zanesieš Izákovi a on ťa požehná. To nie je vôbec zlý nápad. Ale ja nie som zarastený ako môj brat. Otec určite príde na to, že ja nie som Ezau. Synu, počúvaj mňa a všetko dobre dopadne. Otec môj, už som sa vrátil z lovu aj s pripraveným jedlom. Teraz ma môžeš požehnať. Tak rýchlo si sa vrátil. Naozaj si to ty, Ezau. Samozrejme, že som to ja, tvoj prvorodinný syn. Znieš ako Jakub, ale ruky máš ako Ezau. Prístup bližšie a poboskaj ma a ja ti dám požehnanie.